Teraz ste si urobili test ženského vodcovstva a dostali ste k nemu správu. Pozrite sa na tú správu a uvidíte tom 3 veľké kruhy, ktoré zobrazujú 3 dôležité ekológie, ktoré je pre každú z nás dôležité integrovať. Prvá ekológia je ja a ja, druhá je ja a ostatní a tretia je ja a svet. Pozrite sa na výsledok vašej správy a pozrite sa na to, ktorý z tých krúžkov je pre vás najmenší a ktorý ho máte najväčší. Práve ten, ktorý nie je veľmi veľký, je dôležité pre každú z vás integrovať, aby sa rozvíjal, aby rástol. A čo ešte veľmi dôležité, sa sústrediť, aby každý z tých kruhov rástol spolu dokopy. Keby sme sa stretli vy a ja o 3 mesiace, ktorý z tých kruhov by ste chceli, aby bol o mnoho väčší? Takisto by som vás rada pozvala, aby ste sa pozreli na všetky otázky, ktoré ste zodpovedali a vybrali ste si 3. Vyberte si 3 otázky, ktoré boli pre vás dôležité. 3 otázky, ktoré zobrazujú oblasti vášho života, ktoré sú teraz pre vás prioritou a na ktorých chcete pracovať. Keď prejdú 3 mesiace, aby ste tam mali o mnoho väčšie skóre. Ak hľadáte podporu, ako dať toto všetko dokopy, ako zvyšovať tie kruhy, ktoré sú pre vás dôležité, ako vytvoriť priestor v vašom živote, aby rástli všetky dokopy, aby sa celý váš život integroval dlhodobo a udržateľne, rada by som vás pozvala do nášho programu Femina Fusion. Je to program, ktorý sme pripravili ako ďalšiu úroveň pre vás, aby ste mohli zvyšovať svoju silu, mať naplnený život, byť prínosom pre ostatných, integrovať všetky tieto 3 ekológie naraz, aby ste mohli žiť vitálny, spokojný život, ktorý je veľmi dôležitý a ktorý je prínosom pre ostatných.